Dobre. Povedz, povedz. Nikto nechcem byť. V Trnave veľa fanúšikov počulo, ale ešte nevidelo upratovačku, ktorá verí v titul. Jojka, veríte, že Spartak bude mať v blízkej budúcnosti majstrovský titul? No samozrejme, ako by to bolo, keby boli bez titulu. A keď som tu ja teraz, tak držím im palce.